Návod, ako začať zarábať 10 000 mesačne z toho, aby si chodil do zamestnania. Ak si lenivý človek a nechce sa ti tam chodiť, pozeraj toto video do konca. V prvom rade si musíš nájsť správnu komunitu ľudí. Buď mi komentuj toto video, alebo si nájdi nejakú inú spoločnosť, kde dokážete ľudia spolupracovať. V druhom rade si musíš pozrieť si binárny systém, ako ťa spoločnosť dokáže vyplácať, čo z toho dokážeš mať. V treťom rade si musíš nájsť produkty, ktoré predáva tá spoločnosť, musíš s ním nájsť vášeň. To znamená, že keď máš ťah k peniazom, logicky nebudeš predávať cukriky. Ak máš ťah k peniazom, začni predávať digitálne produkty, ktoré ti vytvárajú ďalšie peniaze. Ja som si našla spoločnosť za produkty, ktoré mi vytvárajú ďalšie peniaze. Ja viem na základe tých produktov dať peniaze a tie peniaze mi vytvárajú ďalšie peniaze. To znamená, že ja viem investovať peniaze a tie peniaze mi do niekoľko dní vytvárajú ďalšie peniaze, do niekoľko dní, do niekoľko minút a naučím ťa aj do niekoľko sekúnd. Ak stále hľadáš dobrú spoločnosť a správnych ľudí a správnu komunitu a správnu podporu, komentuj mi toto video online, ti posielam info o mne, v akej som spoločnosti, čomu sa venujem a ako dokážeš zarábať 10 000 mesačne bez toho, aby si chodil do práce a môžeš byť lazy, môžeš byť proste lenivý do konca života, pretože budeš mať biznis v telefóne, môžeš cestovať po svete, užívať si život a that's real, priatelia. Nemusíš chodiť do práce, keď nechceš. Nemusíš.